Ahoj, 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 vítajte pri mojom tutoriále na texture pack do Minecraftu. Takže poprvé si musím zapnúť počítač. Ale čo to sa melem, poprvé si treba zapnúť app data. Zapnete, dávam do popisku, toto vám sa teda odsoknem, app data. Musíte dať, že ok, dáme, že Minecraft, dáme, že bin, čo to mám, dáme texture pack. Tu sa hážu texture packy, tu je normálny texture pack. Takže dáme texture pack. V popisku budete mať na stiahnutie tento texture pack, možno ho poznáte, Google s ním hrával na Minuj. Teraz treba to vlastne premenovať, ale to už je jedno. Dobre, teraz to napríklad vypneme, zapneme Minecraft. Vidíte, mám úplne iný texture pack. Ako ste si mohli všimnúť, vidíte, celé toto je iné. Vidíte, je to veľmi pekné. Dáme sa napríklad single player. Ukážem vám nejaké zvieratá napríklad. Kreatív, dobre. Zdať aj na kreatívku. Neviem, či vám teraz bude ukazovať ten Minecraft. Ale malo by vám to ukazovať. Neviem, čo to vidíte, kolo je úplne iný. Napríklad si dáme, že zvieratka. Napríklad, že prasiatka. Vidíte, aké prasiatko milé. Quick! Šáme prasiatka. Rex, vidíte to? Čo sa vám to asi páči. Snaď ešte ten app data zapnete. Viete, ak normálne zapínate toto. A iba si to môžete strelceknúť app data. Ja vám to dávam do popisu. Neviem, či vám ukazuje Minecraft, či vám neukazuje. To nevadí, keď nie. To sa stáva. Je to normálna vec. Creepy je pekný. BUM! Videli ste explóziu. Ak ste videli explóziu, buďte radi, lebo je to veľmi pekné. A tak toto je môj koniec veľmi krátkeho tutoriálu. Snad ste z neho pochopili, keď nie, komentáre na to. Aby ste pochopili, napíšte mi, jasné, napíšte, že PIC má na Skype, môj Skype je Jožo 85 miliónov 435 821. Áno, pridám si ťa, vysvetlím ti to, dám ti zelené obrazovky, to je jedno. Ale tak ja už moc kecam, tak slavista.